Klapka poprvé, song! Akcia! No, zahrávam pesničku. Zelenomodrá mačka. Od poradskej kapely. Stopové burky asfaltu. Gitaru spravil, hudbu spravil The Helicopter, Miško Zumer. A text tak nejak vznikol v skúšobni. Potom aj s post dorobením. A zahrávam ho takto ja, že není som gitarista kapely Stopové burky asfaltu, veri, ale... Zelenomodrá mačka ide na diskotéku. Na sebe má bledomodré mrkváče. V Tuzek se ich kúpila, roky na ne šporila. Zelenomodrá mačka, jajaj. La, la la la, la la la, la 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 la. Zelenomodrá mačka ide na louveru, nejaký mladý zajko si to odskáče. S poľadom z vodkyne a telom dôchodkyne, zelenomodrá mačka, jajajá. La, la la la, la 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 la. Dobre, toto vyzerá už trošku. Dobre, bo môj pýta. Čo ty a komerčný sektor? Komerčný sektor? Nechcem. Keby si dostal ponuku ísť hrať do strašne luxusného seriálu na TV niečo? Áno. Či idem? Komisár sex? Jasne, komisár sex. Asi hej. Asi áno. Pretože ak by to prišlo, že za mnou, že toto ísť robiť a dostane za to tieto a tieto peňažky, teda, ktoré ja si viem kúpiť trebárs, nové gitarové kombo, hej, ktoré teraz ja by som robil veľmi rád muziku, ale nemám kombo a mám doma akože všetko ostatné, len kombo nie, a takéto blbosti a ja by som to vtrepal proste akože, ja by som tie peniaze vedel minúť lepšie, ako ich vedia minúť oni, takže akože cez toto by som asi šiel a nezáleží mi veľmi na nejakom akože mojom imidži alebo takto. No dobre, a máš nejakú ako herec, máš nejakú akože že hranicu kvality, ktorú by si neprekročil už? Nejaký formát napríklad, mám, že by si už nerobil? Mám skôr hranicu kvality, ku ktorej sa chcem dostať. Mm-hmm. A za ňou idem. A tá, keď prichádza a keď ide, no nie, že za ňou idem, som veľmi rád, keď príde a vezme mi veľmi zodpovedne do rúk. Vieš, tým, okay. Že... A to je napríklad nejaký, akože keď sa robí film nejaký dobrý, alebo takto, to by som si hecol. Ale tieto akože veci, pozri sa, ako náhle budem spokojný len tak, aby som bol normálne spokojný ako človek. Čiže si zaplatím nájom, že proste, že schálim niečo a že proste, že bude v pohode a že môžem akože skilovať divadielko, tak nebudem brať nič ďalšie. Kým to nebude naozaj nutné. A asi takto aj veľa ľudí vidí. Čiže berieš to tak, že proste študuješ herectvo, si herec a to, že som hráš kdekoľvek, je proste tvoja práca, ako keby. Je to práca, ktorú momentálne teraz musím robiť, pretože ešte nie som na tom leveli, aby som si tým divadlom vedel zarobiť peniažky na seba. Verím, že sa to dá. Dobre. Ďakujem. Som chápem. On my way. Next question.
Ako si už spomínal, že kombo, gitara, hudba a tak, že čo ty a hudba, keď ste sa začali mať radi? No my sa máme radi, odjak živa. My sa máme radi, odjak živa, odkedy je svet svetom, tak my sa s hudbou máme veľmi radi. Ale akože začal som hrať, keď som mal, že 6 rokov na Zuške, na husle. Mamka hraje na husle, sestra hraje na husle, aj druhá sestra hraje na husle. Mamka nás tak, rodičia nás tak viedli, odkaz mamko, to je akože veľmi pekné. Díky, otci, díky. To je, ak ťa vychovali? Áno. No a ja som akože chodil na tú Zušku, a ako šlo mi to, bavilo ma to, vedel som hrať, vedel som si to užiť, lenže bol som dosť hyperaktívny, aj asi aj možno som už menej. A tým pádom ma srali také normálne veci, že som chcel hrať futbal, vieš, a nehrať. Ešte nechápeš ten princíp toho. Mm-hmm. Tým pádom to nevieš tak za tým ísť. A vtedy prišiel jeden človek, Šimon Hanzeli, a on ma zobral, že do Čačiny. A tam som si akože začal užívať muziku. Tam boli už muzikanti. Mm-hmm. Už s nami felili. Už to nebolo len také akože na Zuške. Aj keď môj pán učiteľ bol veľmi super, len ja som nebol až taký dobrý žiak. Skôr som si chcel feliť. Vieš, chcel som skôr to, čo je za tým, jak ten proces, vieš. Mm-hmm. A tam sme si začali akože feliť, začal mi tak akože hrať, vieš, že zistil som, že mám uši, že viem ísť do toho, čo sa hrá, a akože že aj starší kolegovia, že nás berú. No a potom prišla pauza. Som si povedal, že už mám dosť, pretože som hral väčšinou akože folklór a takto, tak som akože začínal s muzikou. Potom som stretol chalošov, stopače. Adama, Miša, Iva na Poráči. My sme vyrastali akože v podstate paralelne so sebou, to je taký ten paradox. Len ja ešte keď som bol malý, tak ja som ešte s nimi tak nefelačil, až potom neskôr. Ale oni boli, že najcool parta, ako som mohol stretnúť v živote. No a oni mi tak akože s nimi sme začali také akože mať večer, vieš, na Poráči. Ja som chodil aj do mesta, akože na DJ, na kokotiny, vieš. A že začali mi počúvať Doors. Začali sme proste pozerať akože Woodstocky veci, proste hippiesačiny, že máme také akože Six Time, že oni mali, ja som prišiel a že wow, super. A potom sme sa tak akože posúvali. Začali sme robiť tú muzike, čo akože sme, čo sa nám páčilo. To je poračský slang? No, to je nový šunťacký slang. Huba pajva. A no. A začali sme robiť tú muziku a songy vlastne, no lebo Adam je akože po piči robí texty a oni vymakali sa strašne. Robí ti podmas. Robí veľmi dobrý podmas. No. A ja som mal už akože Zušku, ale chaloši sa vymakali. Ja som s nimi som začal robiť tú muziku. A potom prišla Gerda a tam ma zavolala Veta, že poď robiť muziku. A Gerda bola? Gerda bola prelomová, života meniaca, zlomová inscenácia. Michal, vítaj v druhej časti. Aha, ja som si tu priniesla takéto svedielka. Môžeme si ich dať spolu. Jasne, ja. Ale sú zamotané, môžeš tak mi pomôcť rozmotať. Alebo keď nie, mám tu lažičky. Pozri sa. Tak to aha, je aha. No, tak si to dajme nejako. Aha, naprieč našimi naprieč. Svetmi. Nice. Na poráč. Poráč. Hurá, svieti to. Dobre, svieti. Toto si tu dajme, ešte, aby to si nerušil. Čo toto vie prejsť? Vlastne to svieti iba na tebe. No, dobre. Pozri sa, aha. Michal. Človek ti podá prst a hneď celé lampy berieš. Lampy.
No dobre, tak mi povedz, že aký máš vzťah k svojmu rodnému mestu? Najlepší. Milujem Porač. Porač je dedinka. A kde to vlastne je? Od Spišskej, 21 kilákov. Spišskej čo? Spišská Nová Ves. Spišská a mám, Ves. Milujem aj Spišskú Novú Ves. Mm-hmm. Spišská Nová Ves je top. Som z dobrého kraja. Ako by Andrej by čo povedal? Spišská Nová Ves je top! Takže späť. Áno. No a tam som sa akože... Z Poráča som... Lebo z Poráča je aj... Nájsť, presne takto som to chcel. Keď vieš, že to žijí, Michal. Oh, to je šnúrečka. Bohatstvo drozdej bratky. Tak, nech sa páči. Čas na druhú výmena. Prečo sa pýtaš na to, odkiaľ som? No pýtam sa na to, že aký máš vzťah k rodnému mestu, lebo sama akože mám taký všelijaký vágný skôr, tak ma to zaujíma, že aký majú ľudia vzťah k mestu, v ktorom sa narodili a vyrastali. Ja mám Poraž hlboko v sebe. Ono to asi ani nejako veľmi nevieš poprieť. Ono, my sme takí Poračania, takí nejakí sme, neviem vôbec povedať, že aký, ale veľmi to je, myslím, že fajn, že aký sme, že sme veľmi super parta na Poráči, aj Spišskej. Tak aby som to asi nebal povedať, komunita. A vraciaš sa tam asi rád? A vracia sa tam veľmi rád. Je aj veľká možnosť, že tam zakotvím a budeme robiť veľké... Teraz niečo trčí tu. Veľké výskumy a veľké umenie na Poráči. Lebo je to magický priestor. Poráč je... A odohráva sa tam iná realita ako v skutočnosti? Napríklad magická realita? Hviezdy sú tam najkrajšie, aké si kedy videla. A... No, som sa. No, nice! Však toto je najviac hype. A teraz... tak. No. A je tá... Si a Poráč, pointa Poráča je to, že Poráč je konečná zastávka. Čoho? Autobus. Všetkého. Všetkého. Tam všetko sa obracia a končí. Uh-huh. A my sme máme veľmi dobrú polohu, lebo my sme v takom, že ideš... zo Spišskej ideš Markušovce, Rudňany. Ale teraz každý akože Rúňany sú také akože nechválne známe, ale v pohode Rúňanšania sú super, niektorí. A potom máš, že Petoradské, to je tu kabel. Viem. A potom ideš tak, ideš tak hore do kopca, tam je Petoradské. A potom ideš a ideš hore, hore, stále ideš hore, hore. Až prídeš na taký, tam je taký horizont. Aha. A ten prekročíš a zrazu sa pred tebou otvorí, že Porádska dolina. A to nie je Poráč. A ty prekročíš vlastne hranicu udalostí. Hej. A tam je, že veľmi dobre. Imagine it. Imagine it. No, think about it. Yeah. Wow. A... Že vieš si ty predstaviť, že by si bol, ja neviem, že pracovník banky? Ja, why not? No, už asi ne. To bol rýchly vývoj. Takže, asi ne. Nevedel by si si už predstaviť, že si bankár. Nie už, čo... neviem. Chodil by som tam aj do roboty. na čo to má proste... Prepáč, ale... Áno, dobre. Čo by si chcel robiť? Dá sa taká banálna otázka. Áno. A zároveň... hlbavá. Robiť by som chcel s kamarátmi divadlo a s kamarátmi všetko. Vstanem, dám si špech, porobím si muziku, pôjdem na skúšku, kde budem proste veľmi šťastný medzi ľuďmi, s ktorými som a ktorí budeme proste, pôjdeme za nejakým jedným cieľom, odovzdať nejakú myšlienku, nájsť niečo, objaviť niečo, niečo možno neviem, takéto primárne ľudské bádanie. No a potom, áno, a tam sú dve verzie, buď to budeme robiť, že na bomby, a keď nie, tak potom si strihnem nejakú akože peknú takú postavičku niekde v kamennom divadle, by som možno rád. Ľudia, len tak, že vstať ráno a ísť do roboty, ale takže je tam dobre. Song 2. Ešte raz to správ. Ruky od seba. Song 2. Neustav od seba, ruky od seba, dobre. Akcia. Nazvo je také
akože nástrel, pretože spravím takúto cover, lebo spravím takú pesničku, ktorá je stvorená na cover akéhokoľvek spôsob. To znamená, že ona sa ináč takto, ona takto neznie, ona znie úplne ináč. Ale prečo by nemohla znieť aj takto? Ježi baba, ty sa bojíš, tá je zlá. Ježi baba, ty sa bojíš, ona je zlá. Vladimír Leraus, alternoval Leopold Haverl.